Ďakujem za slovo, že ja sa chcem tiež pridať pani riaditeľke centra voľného času, poďakovať sa vám hráčom za predvedenie výkony, ale určite by to nebolo, keby neprišli s vami rodičia a nevytvorili taký silný fanklub. Takže poprosím teraz vás hráčov, aby ste rodičom zatlieskali, dobre? A teraz naopak poprosím všetkých rodičov, aby zatlieskali všetkým hráčom. Super. Takže prejdeme k jednotlivým tým vyhodnoteniam, začneme tými individuálnymi oceneniami. Ako prvého budeme vyhodnocovať najlepšieho strelca turnaja. Stal sa ním Lubov Slavomír Vidhod z základnej školy Janka Alekseho s počtom gólov 8. Najlepším brankárom, vlastne sme to mali veľmi ťažké, lebo brankári mali fakt, že naozaj super výkony, ale nakoniec sme sa s trénermi a s rozhodcom rozhodli, že najlepším brankárom dnešného turnaja sa stáva Ľubomír Raček. Dobre chalani, môžete sa zaradiť, veľký potlesk pre chalanov. Ďalšie ocenenia, ktoré budeme vyhodnocovať, je All-Stars turnaja. Čiže vyberali sme najlepšieho hráča z každého družstva. Dobre? Čiže prvým hráčom, ktorý patrí do tejto All-Stars skupiny celého turnaja, zastáva Marek Homo a základná škola Andreja Sladkoviča Sliač. Ako druhým hráčom v kategórii All-Stars turnaja sa stáva Timothy Strhársky, základná škola na meste mládeže. Tretím hráčom v tejto kategórii All-Stars turnaja Alex Palka, základná škola Petra Jelenického 1. Štvrtým hráčom All-Stars turnaja sa stáva Vilia Falkovský, základná škola Petra Jelenického 2. Piatým hráčom tejto kategórii All-Stars turnaja Henrich Vidhol, základná škola Janka Alekseho. Pani fotografovia nás odfotia, pokiaľ ani pozerám tam. Dobre chalani, ďakujeme, môžete sa zaradiť, veľký poklesk pre túto peticu All-Stars turnaja. No a v poslednej kategórii budeme vyhodnocovať výkony družstiev, začneme 5. miestom, keďže sa dnešného turnaja. Chalani, ešte tichučko vás poprosím, dobre? Na 5. mieste sa umiestnilo družstvo základnej školy Petra Jelenického 2. Poprosím kapitána. Na 4. mieste sa umiestnilo družstvo základná škola Petra Jelenického 1. Na 3. mieste sa umiestnili žiaci zo základnej školy Andreja Sladkoviča Sliač. Thank you.
Na mieste druhom sa umiestnila Základná škola na meste Mládeže. Dobre, veľký potles pre poškol na druhom mieste, Základnú školu na meste Mládeže. A na prvom mieste a víťazom dnešného alebo tohto ročného novoročného turnaja minifutbale, ktorý je určený pre žiakov prvého stupňa základných škôl, sa stáva Základná škola Janka Alekvyho.